povie? Čo to povie? Nesmieš, zostaň. Čo to povie? Čo to povie? Čo to povie? Čo to povie? Takýva nesmieš. Zostaň. Čo to povie? Sadni si. Sadni si. Daginko, pokazil si to. Daginko, paličku, hľadaj. Ale nepovročil. Sadni si. Zostaň. Zostaň. Tak, čo to? No, zostaň, daj. Pusť. Sadni si. Zostaň, daj. Paličky. Dobrý, poď sem. Nebuď urazený. Pusť. Tak. Poď, sadni si. Zostaň. Pačku. Sadni si. No. Dobrý. Šikolka. Poď si tak. Tak to nechaj. Pusť. Dá. Pusť. Aké spôsoby si? No poď. Zostaň, Daginko. Nazory si. No, si tu, nie? Zostaň. Jej, krásne. Palička. Tak, paličku prinies. Od toho, Dagino. Nie. Dobrý. Poďte, pustím, urazím sa. Dobrý. Nie, no. Utekaj, voľno. Musíš sa rýchlo.